Mrazivé zimní počasí je ideální pro vznik ledopádů. Některé vznikají samy z vodopádů nebo z vytékající vody na skalách, jiným dopomůže k jejich vzniku člověk. Ať se jedná o dílo přírody nebo člověka, výsledek je stejně krásný a působivý. Jedním z takových, na kterém se přičinil člověk, je ledový oltář ve Spišské Nové Vsi v části Novoveská Huta. Impozantní dílo vzniklé v lese láká veľké množství návštevníků. Veľmi sa nám to páčilo. Je to až neuveriteľné, čo príroda stvorí. Áno, našli sme to, že je tu ľadový oltár, tak sme si povedali, že sa ideme pozrieť. Boli sme minulý týždeň na Šikľavej skale, niečo podobné. Veľmi sa nám to páči. A je to blízko, veľmi blízko, som prekvapená. Šli sme sem v nedeľu sa prejsť trošku, taký výletík, prechádzka. A Áno, čo tam bolo, Jurej? veľký ľad. Veľký ľad. Páčilo sa ti to? Krásny Áno. bol však. Krásne to je, áno. Nie je to ďaleko, je to taká mierna prechádzka. Áno, prechádzka. Mám maličky A- studené. Studené nožičky máš, no áno, lebo si bol v ľade, však.